príhodách s Tavukšišom. Michal, Tavukšiš je dobrý, alebo zlý. Hovor. Polienka, Dobrý. Áno. Polienka. Čo hovoríš na Ešte raz Tavukšiš? si to poviem, Nejak potom sa to ti potiahnem neodspára. do oka. Raz. Povedz niečo. Je dobrý Tavukšiš, alebo nie? Je, dobrý. Spí. To môže odpoveď. Teraz sa rýchlo zobuď. Jak zombík. Dobrý je. Čo hovoríš na Tavukšiš? Dobrý je. Lepšie sú hranulky. Čo? Lepšie sú hranulky. Prečo vieš, že si dobrý? Lebo Marek, to pôjde hneď z letiska, pôjdeme do Šuroviec, Šulance, Mišenovi objednať. Čo tebe chutilo najviac? Alebo si dáme Turecku? doniesť. nie, najviac toto. Čo je tvoja najhoršia a najlepšia príhoda? Jak kde? Čo? Čo sa ti najviac páčilo a čo najmenej? Čo najmenej sa mi páčilo? Ja vás nechápem. A čo najviac? Čo sa ti najviac páčilo? Najviac? Toto je najdobrejší. Všetko je tu dobré. To je diplomatická odpoveď. Je, maminka? Najlepší je tu Marek, ja, inžinier Mikuš. No, áno. A najhoršie tu nie je nič. Zuzka? Najlepšie pivo. Efes 07. David, čo hovoríš na Tavukšiš? Dobrý je. Tak ho zjes, ne? Tam ho máš. Ty na to čo hovoríš? Najlepšie pivo. Oni držia Pivo je najlepšie. Moktoro, soro, toro, monotoro, soro. Že na túto dovolenku tak ľahko nezabudneme spoločnú. Že, deti? Aj na budúci rok by taká mohla byť. Andy, Nie, Andy, Polienka. nie, čo nechutilo najviac? Persian nechutí? Nechutí všetko. Keď sa z toho nepokrtám, tak všetko je dobré. A automatika točí. Cenzúra. Ešte vieš čo, meso ti hovorím. Cenzúra. A skončíme nádherným pohľadom na majonézu.